Nikolaj, ty nie si normálny. Vždy musíš všetko pokašľať. Celá akcia padla len kvôli tebe. Pokoj, Emile, nič nepadlo. Kalich už pekne sedí na príčni. Kršlo, to teraz nejde, ale cez neho sme sa mohli dostať na jeho šéfa. Ale nie, tuto pán kaderník si ide po to svoje hnilé auto. Čo máte proti môjmu farbu? Sám si hnilý. Ale... A dosť! Chovate sa ako malé deti na pieskovisku. Mamička, my dvaja sme urobili všetko správne, všetko! To tuto tento koženkový frajer všetko dočúval. Čiže očakávame, že ho okamžite vyhodíš. My s ním pracovať nebudeme. Áno. Mne nebude nikto rozkazovať, koho mám vyhodiť a koho nie, aby som nevyhodila vás dvoch, tak ako naposledy. Ale mamička... Ticho! Horenka. To, že zadržali Kalicha tak rýchlo, tak to fakt nie je dobré, ale ešte viac ma trápi to, ako sa ku mne chovajú. Ako? No šla som za žandármi pre informácie a oni ma normálne vykopli. Čo iné si mohla od Júla čakať? No od Júla nie, ale od Šimona áno. A ak som doteraz zvažovala, či pašovať alebo nie, tak už mám v tom jasno. Budem pašovať, dokiaľ budem na tomto svete. Pokojne aj na smrteľnej posteli. A rátajte s tým, že môj pohreb bude jedna veľká pašerácka akcia. Yes, yes, to je naša babi. Fajne. Čo je, sa len trochu teším, no, more.